tu je mini vlogisek a ja som tu s novým hosťom, volá sa Peter. Pozdrav. No, čaute kokoti. A dneska ideme robiť túru ihriska, jo, tohle ihriska. Kámo, také s týmito sluchatkami sme natáčali tú Padama Jo, paródiu. tešte sa na to, čo príde potom, po tomto videu. Ale nie, kamo, však tá paródia vyšla ešte predtým, kamo, poď. Jo, vlastne jo, to máš pravdu. Si zabudol, že už sme to postli. Asi jo. Dobre, kamo. A to môže normálne, to je v pohode. Keď nebudú vedieť. Hej. Ako prvé tu máme toto, ktoré kindermafiáni nazývajú svoje bunkre, kámo. Ja, presne tohle. Poď, kámo, sem, poď rýchlejšie, kámo. Ja, sorry. Toto, hej? Áno, Tohle. tuto, tí kindermafiáni, decka, nazývajú, že toto sú vraj ich bunkre, kámo. No, toto je ako, no, nevyzerá to jak bunker. Verejné miesto, kámo. Dobre, nie, Dobře, ideme postupne. Ticho buď. Dobre, to nevedia, ty debil. No, takže tuto je také preliesky sú, hej. Nakvítnem, okej? Jo. Dobre, tu sú tieto zastrané preliesky. Jo, koukejte sem. A strašne to nedrží, a keď som to skúšal, Tak som skoro zdrbal a rozbil si to. No, rozdrbal som si na tom krk, kámo. Jo. Takú krvavú čiaru na Tu je takéto, neviem jak to nazvať, nejaká pavúčia sieť. Tu sa takto môže zachytiť. Tu sa takto zachytíš a ideš. Dobre, kurva. A takto tam zostaneš navždy. No, takže. Hej. Ďalej ideme na, čo ja viem. Tuto je ešte ďalšia časť toho. Jo, tak poďme tam sa pozrieť. Tak. Pozri sa, kámo. Tuto všetci kindermafiáni Presne. Tady sú proste. tuto si sadnú na hento a myslia si, že sú Spider-Man, kámo. Hej, no, to je ako hrozné tuto proste, takhle. Tuto takto. O tej fontáne nehovorím, tam tí kindermafiáni furt sa kúpu. No a tady ľudia, kúkajte. A zase tam špliechajú, kámo. Dobre, ďalej, No, šmíkačka. Dobre, ideme dále. Tu je šmíkačka. Táto šmíkačka je tu úplne, že najnovšia. 1000 rokov asi tu je. Nie, to je najnovšia zo všetkých. Ja, hej, no. Tento krpec, pozri sa na. Jo, no. Motorka je v Tu ceste. je motorka. Kámo, nemusel si do nej kopať. To povedal. Dobre, kámo. No, kúkajte sa. Tuto nemáme čo ukazovať, je to len šmíkačka. Jo. A tu je najlepšia vec celého ihriska. No. Kámo, pitná fontána. Jo, tady je, počkejte. Ja z nej pijem. Poďme k nej. Tady. Ty keď idem zo školy, tak sa z nej nachlastám. Presne tak, tady je. Poďme sa teraz napiť, kámo. Tady je, kámo. Poďme sa napiť, kámo. Jo. To je, už se jde napít, vole. Fuj, on to tu vygrcal celé. Dobre, debil. Dobre, Dobre, poďme ďalej. Tu sú takéto kvetinky, čo sa to polieva, asi neviem. No, Tu je zlá škola, hej, tu je takto. na fontánu. Nech to poleje tu sračku. Hej, no a tu je zlá škola, Kde chodíme. Do tejto školy chodíme a je to otrasná škola. Presne. Máme dobrého triedneho, ale niektoré učiteľky sú také otrasné. Jo, to je ono. Piču, lebo jedna učiteľka býva A tu je lavička, tu si môžeš chillovať. Potom aj tam nejaká lavička sú. Počkaj, poď sem. Poznám veľmi dobrú vec. Ešte aj tu sú upačky, tam vzadu sú tiež upačky a Ďalšia základňa kindermafiánov. Pozri sa, poď sem. Jo, tam je ona, ten vchod, počkejte. Ľudia, ideme na preskúmavačku, počkej. Ideme na preskúmavačku. Tu je takéto vchod, keď si túto dobre pamätám. Rozbité ihrisko. Toto bolo kedysi pekné ihrisko, ale je to celé rozberené. A tuto, v tejto časti sú sami kindermafiáni. Ja vám to natočím, tak to pekne vidíte. Oni si myslia, lebo že sú teraz sa hýbem. Proste tady si myslia, že sú to je. Pozri sa. A tuto, poď sem, Mišo. Počkej. Oni volajú svoj tajný priesnik. Jo. No, počkej, pôjdu ešte tady. A tuto proste sa... Aha, tam sú nejakí feláci. A tu sú preliesky. Tam tady. môžeš balancovať na pičovinách. Jo. To sú také preliesky, že áno. Kámo, nepáči sa mi, musím nosiť tie sprúhne slúchadlá. Jo, takých nozno. A tuto, ak sa nebalancujete, tak sa zjebeš na... No, skús. Nie. Jo. Dobre, tak poďme ďalej, ľudia, ideme teraz preskúmať strašidelný bunker, len počkaj. Oni si myslia, že sú mafioza, kámo. Asi tak, no. Tu je takýto priesmik. Poď sem, neuveríš, čo som tu teraz našiel. No daj. Hral som tu s Matiášom, to bol môj taký starší kamoš. Aha. Kovávačka, hej. A
a on zrazu zvrieskol. Ja som ho počul zvriesknúť. Ako keby tam našiel, čo ja viem. Bohužiaľ našiel tam niečo fakt. No, Ja som tam prišiel No. a tam sáčok a v ňom bola taká hlava odseknutá proste. Tam bola krv, my sme... Dobre, nehovor to, hej? No, ideme ďalej. To sa tu bojí. Kamo, ale volali sme policiu a... Áno, kamo, vyriešilo sa to. Jo. Ale kamo, ja som mal asi 5 rokov, ja som sa dojebal vtedy. Hej, no. Dobre. Počkaj, tu mal byť niekde bunker, ak si dobre pamätám. Jo, tam. Ja, áno. Takže tuto majú svoj taký tajný... Hej. Detský mafiózovia. Tady. Kokejte. Počkaj, čo sa tu stalo vlastne? Už ani nepamätám si, odkedy som tu nebol. Je tam potkan. Utekaj! Ale potkan, kde? Potkan, kriko! Ale prdlajs. Utekaj, debil! Kúkajte, takto to vyzerá. Tam je niečo pohodené a potkan je po nás. Potkan tam bol, kamo. Potkan domáci. No. Detsko sa zjebalo z bicykla. Dobre, kámo, ja by som sa nesmial. To sa stalo aj mne. Počkaj, ja tu... No dobre, takže ľudia, sme späť, hej. No a tuto takto pri škole... Kamo, ešte tu je tam... Počkaj, potom. Tuto takto pri škole rýchlo Krčma. je krčma, ale predávajú sa to aj zmrzliny. Áno. Takže keby ste chceli, tak kľudne sem zajdite, ne? Hej, Kamo, toto je reštaurácia. ja vám tu ukážem reklamku, hej, tak to sa tam volá. Natáčaj, debil. Tuto je, takhle, neviem, či niečo prečítate, ale dobre, the most. Vyšo, OK, no, poďme na to. poď sem. No, Ešte jedna taká vec, také preliesky a hľadačky zakonané. To je také menšie deti. Kamo, inak tu je ďalší bunker. Tam to, predtým to nebolo také zarastené, ale keď som bol detský mafiózo, tak som sem furt chodil, kámo. Detský mafión, vaše. Tak áno, kámo, kinder mafiáni sú teraz všade. No. Si myslia, že sú mafiózo, ale sú to len malé deti. Napríklad, keď sme natáčali tú paródiu, tak vieš, čo tam bola tá časť, že nejakí kokoti po nás vrieskajú, že to je... Jo. No tak to To sa mi zdá, že sme tam aj dali na tom videu. Neviem. Hej. Asi, Kámo, hej. hej. No tak ale kámo, ako my sme to tam nechali. Ale teraz je tu vysvetlivka. Sedeli sme pri nejakých kríkoch a nejakí skurvení detskí mafiózovia samozrejme hneď museli priebať. To je náš bunker, som im povedal. Presne. Som im povedal, chodte niekam, natáčame tu, chodte do piče. Išli do kokota. A potom sa nám vybilo miesto, nemali sme dostatok miesta. Dobre, Pečo, nenadávaj, toto je family friendly content, okrem pat a mat. Museli sme to, nenatáčať školu, lebo nás dajú na súd. Ale prosím ťa, na súd. Ešte je tu jedno ihrisko a tam vzadu ideme celé preskúmať. Jo. Tu sú schody niekde hore. Ako som hovoril, neprerušuj, prosím. No dobře. No, takže nemali sme žiadne miesto v galérii. No. Museli sme zopár vymazať fotiek Presne. aplikácií a potom sme pokračovali. Hej, no. A ľudia, tuto sa tiež zašívajú, lenže ako v tých uličkách, ako ideš takto, áno, tak tam sa zašívajú. Poďme tu ešte preskúmať. Nie, tam nesmieme ísť. Ale nie, to je hajzlí, ale tuto. Nemôžeme tam ísť, kámo. Ale tuto, debil. Dobre. O môj Bože. Dakedy môj kamarát nechápe, ale dobre. Dobre, tak ako som mal vedieť. No áno, tu niektorí tu sú svečky. Na tam hore je ďalšie ihrisko, aby ste vedeli. Jo, tuto hore, keď potom vyjdeme. Dobre, provodíme ešte preskúmať toto. Takže... Inak kámo, Alex nám dá asi copyright strike za to, že sme povedali... Že sme povedali vlogisok na začiatku videa, lebo... Alex nemá môj kanál. Ona si nevie, že máš kanál. Ja už som zase pichol do vytí. Lebo on, keď robil so Xavierom, vieš, vlog, tak on, že máme tu taký malý vlogisok. Vlogisok. Tu je telocvičňa, môžete vidieť. Aj keď, tuto cvičíme. Počkaj, v malej telocvični je niekto. Nie. Nie, tam niekto není. Tuto takto cvičíme, hej. V tejto telocvični, keď sa je veľká. Vybijanú. No, veď. Vždycky Peťka vybijú ako prvého, teda co? Nie, robím si srandu. Ja viem, kamo. Ale teba minule vybili, si sa tak nasral, keď sme ťa s Xavierom tímovali. No, dobre, takže. Dobre. Bolo počuť, že to nehovor. Ok, nevadí. Ľudia sa učia. Kamo, poď. OK. Tuto keď som bol je ihrisko, dámy a pánové. Tu, keď som bol decko, som hrával s mojim kamošom, že sme Super Mario, kamo. Vážne?
Hej, po tých hlavičkách sme skákali. Okay. A tuto ľudia je ihrisko, tak to môžete vidieť, na sa hrá futbal, volejbal. Keď mi bolo treba srať, keď som bol malý, som to volejbal. Čo si robil? Som sa vysel, kámo. Čo si zavysil, ty si taký? Dobre. Ja som to musel potom sám... To ste nemuseli vidieť. To vystrihneme z videa. Kámo, tu som sa hrával takto, že som horolezec. Ako vy ste to nevideli, lebo ja som rýchlo to... Ty si sa hrával takhle? Hej, že som horolezec. Aha, okej, no. Ale som sa väčšinou... Kúkajte, takýto pekný výhľad. Uhni záberu som sa natočil. Kúkajte, tu je brána. Tu sa na ten skurvený žeriav, kámo. Tu je oné žeriav. Skurvený žeriav, kámo. A tady je žeriav, dámy a pánové. Si ako mohol nevšimnúť. A tam vzadu je ďalšie ihrisko, aby ste vedeli. Vidíte za to zelenou sieťou? Áno, tam je ihrisko, je to tak, vidíte? Ne, tam je to ihrisko. Je tam taká tá kurva, vieš, do školy. Proste prejdeme. Tak, ideme. Ľudia, stretli sme niekoho zo školy. Hej, no. Tak dáme ľudia. Čo to je za hudbu? Oni počúvajú hudbu, to sú trápne. Čau. Čau. Kámo, dobre. otrasná hudba, kámo. Hej, to je extrémne otrasná hudba. Môžete to počuť? OK, kámo, poďme sem sa pozrieť. Ešte to sme chceli ukázať. Kinder Mafiani. Prestaň. Tam je to ešte... Lebo tak forma Potom, kámo, OK? Hej, potom. Pozri sa, Kinder Mafiani. Kde? Tam sú Kinder Mafiani. Ja, hej. No a tu to vlastne už nie je nič. Tam už proste... Tam už je iba také... Je môj dom, hej. To nechcete vidieť? No. No, nevedia kde, kámo. Hej, no, tam takže... Tam sú nejaké pekné kopce. Pozri sa, tam hore sú pekné kopce. Hej, no. Kurva, kam mieríš? Tak poďme sa pozrieť na to ihrisko, ja to tu strihnem a ohlásim sa, keď... Dobre, kámo. A ohlásim sa, keď tam budeme. Dobre. No takže ľudia, sme skoro tu. Už sme, áno. Tu je také ihrisko tenisové v podstate na také sračky. Jo. Počkaj, ja tam rýchlo zbiehnú. Počkaj, ty debil. Kámo, ty to nemusíš ísť, ja to netočím. Takže ľudia, tuto hrajú tenis. Počkej. Sportové ihrisko. Hej, no, a tam ešte za ním je také malé ihrisko. Tady koukejte, hrajú tenis, kámo, takhle. Jo, vidíte ich? Ešte tam je také malé ihrisko. Jo, ideme tam rýchle. Neviem. Pretože mám vybíjať mobil. Takže rýchle to chceme natočiť. A tuto je takéto ihrisko, hej. Huj. Tuto je takéto ihrisko. Tuto felia. Tu je tohle. Tu sú preliesky. A tam sú vedačky. To je všetko, takže ja sa od tohto videa lúčim. A zatiaľ čau. Tak ešte ja, špeciálny host. Čau, kokoti. Čau. Kamu to si nemusel povedať. Robím si